Dobre, takže toto je vec priamo v štúdiu, kde... Čo si tu vlastne robil? Nahrali sme skladbu, dá sa povedať titulnú skladbu k filmu Kandidát. Maroš Hečko ma oslovil, či by som nedokreslil príbeh knihy, na základe ktorej bol točený film a napísaný scenár. Tak ja som niečo naškrabal, tak som to narepoval v štúdiu. Teraz mám síce troška ešte zahúňavený hlas, ale to sa vyliečí a na budúce to nahrávame na ostro a pesnička je na svete. A čím ťa tento film alebo ten román oslovil, že si sa rozhodol do tejto spolupráce ísť? Napínavosťou a takým rázným spádom a dá sa povedať hneď začiatok, pretože som ho ešte ani neprečítal celý, ale mám to rozčítané a má to vážne spád a má to gule. A už si videl aspoň nejaké kúsky toho filmu, že prečo by si ho odporúčil ľuďom, aby si to pozreli? Alebo keď si pozrú ten tvoj klip, tak bude im jasné, že to musia vidieť. No, videl som pár ukážok z filmu aj trailer. A presne tak, jak knižka, má to spád a sú tam dobré scény a hlavne je to ďalší slovenský film a keďže vieme, že slovenských filmov sa až tak veľa netočí, tak určite to treba ísť pozrieť.